Zdravím vás, ja som Marhok a dneska som si práve pripravil škoricový challenge s môjim kamarátom Čižom. Čaute. Na našom minulom kanále, pán Hogi, ste si mohli už jeden takýto challenge od nás pozrieť, ale toto bude extra. A chcem ešte povedať, že pozdravujem Terku, Nikol a Roba. A tak ideme na to. Tomáš Goricu. Pardon. Dobre, takže Aďo už dovolal a ideme sa dopustiť. Takže tu máme škoricu mletu, ako môžete vidieť. Dobre. Takže ideme 6 márnic. Aby ste videli, že to je neotvorené. Dobre, však a čo keby to je neotvorené, tak čo by sa s tým stalo? Že to je nejaký fake. Áno. Bežne si pchám do huby fake. Fake, je? No tak fake. Idem čapovať. Tak. Nehambi sa. Čo, dávaj. Dobre. To bude dvoja. A ty si daj tiež toľko. Nech sa dá. Vodu tu máme na zem pripravenú, keby ste sa pýtali. Natáčame to na takom neobvyklom mieste, lebo nemáme kde natáčať, tak natáčame u mojej starkej. Máme biele platno. Biele platno. Z Hollywoodu dovezené. Viete, lebo zelené platno je už z módy, tak my máme biele platno. Dobre, na to. 3, 4, 3. Ja to za to vykol. Prečo som to kurva vdychol? Ja mám púčak. Si mi opol hlave tak príjemne po videu. Kde sa jeden? Dávaj ďalšiu, rýchlo. Ďalšia varka, nesmieme prestať. Som závislý na škorici. Dávaj rýchlo, ďalšia varka. Mne tečú slzy. Dávaj to. Ešte som aj vodu vylial. Musíš to spraviť. To ide iba koha. Nebal som si ešte viac ako Dobre, predtým. druhá dávka. To je nepodstatné. Dva. Jedna. Ja to mám v očiach. Dobre, ja to mám v očiach. Čistý hnus, ty vole. Ale to je v pohode, Jaro mleko. Takže ak sa to video páčilo, zanechajte like, koment, odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Čaute.